Časomíra pripravená, súťažiaca, môžeme ísť na to? Strieľame? Tak, ideme na to. Pripraviť sa, pozor, štart! Poď! Jedna, druhá. Tak, a ideš, ťahaj. Poď. Ešte, poťahni. Ale zrychluj. Poď. Poď a ideš ďalej. Bariéru obidni. Tak, dookola bariéry. Behaj. Tak, zober. A hore, cesto. To je ono, poď. Ja skôr zoskoč, že tak mám dasky. Tak, poď. To je ono. A tempo, udržuj. Už hore, hore. To je ono. To je ono. Poď, dobre, to je, poď. Najskôr ty, ja tak mám dasky. Výborné. Dobre, výborné, poď. Čo idem? Pozor na prešlap, tu poď. Tu poď. Bacha na prešlapy. Neprekroč čiaru a ťahaj. To je ono. To je ono, tak. Tak a šarpný viac, to je ono. Ešte. Ešte, tri razy poťahni veľké. Tak, šarpný. Poď ešte záver, poď. Dobre, a dýchaj, dýchaj. Z obidva má rukami ťahaj, nie s jednou. Obe ruky. To je ono, ešte raz. Dotknú sa čiary, utekaj. Dobre, utekaj. Dobre, ideš ďalej, tu. Poď. Namerno. Poď. Poď. Raz, dva a naspäť. Poď tu. Vydýchaj sa, poriadne, sú boka. Vydýchaj sa. A bez prestávky, až bez prestávky. Ťahaj. A neotáčaj sa rovno, poď rovno. Len naťahujú nohy väčšie. Ťahaj, dobre, ideš. Makaj, ešte nohy, väčšie. Poď. A neoddychuj, budeš chcieli oddychovať. Záber. Toca. Záber, poď. Oddychaj, sloboka, dýchaj. Opri sa do toho poriadne. Dobre, neboj sa, poťahni, posledné metre máš. Máš dobré tempo, domča, dobrý čas. Ideš. Už som trošku, fakt, neotáčaj sa, tam viac. A ťahaj, za čiaru. Ešte, dobre. Púšťaj a pod nádice. Dýchaj. Rýchlejšie, poď, dýchaj. Základ. Ešte, stiahni si viac. A kruť. Výborné. Počkaj, tak, nazad ešte, dobre. Tak, poď. Ideš. Ešte si stiahni naspäť. Neťahaj, poď, nebav sa s tým, poď. Poď, výborné. Poď ešte. Poď, nebuď sa. Poď, to je ono, dvíhaj. Dobre, daj tam po spojku. A ubiť sa na prúdu, utekaj. Ubeň ma teraz,
obehni ma, poď. Tak, a začnú poď, máme tu, poď, ďalšiu toto tu zakryť. Cieli. Tak poď, tlačiť lodaj. To je ono. Výsledný časov.